tu ďalšie video. Čo som to povedal? Čo som tam povedal? Netoč to. Máme tu ďalšie video, v ktorom by som chcel predstaviť asi najlepší chronograf na trhu z môjho pohľadu. A to je model Patek Philippe Nautilus Reference 5980. V roku 2006 bol uvedený na trh model 5980, 30 rokov po predstavení modelovej rady Nautilus. Prvotne boli hodinky predstavené s ikonickým modrým ciferníkom, neskôr boli doplnené o tento čierny ciferník, takisto biely ciferník. V roku 2014 sa línia rozrástla o bikolorovú verziu, nechýbali ani modely v rose golde, či už celoťah alebo na koženom remienku. V roku 2016 na 40. výročie bol predstavený najrobustnejší a najťažší model, a to je model Reference 5976, a tento model bol predstavený v bielom zlate. Takže k hodinkám, začnem ciferníkom. Ikonický, samozrejme, modrý ciferník je úplne super, veľmi krásny detail je tam pri chronografe, práve ukazovateľ alebo jedna z ručičiek, konkrétne 60-minútového ukazovateľa, je ukončená povedzme šípkou, takým hrotom, je to veľmi pekný detail, ostatné chronografy to nemajú. Na druhej strane čierny ciferník má veľkú výhodu, že je doplnený o čierny dátumový disk, čo celkovo hodinkám zachováva úžasný, čistý dizajn, naozaj taký, není tam ten pri tom dátumovom disku ten rušivý element toho, že by tam bol biely, naozaj sa mi to veľmi páči a z tohto dôvodu môžem povedať, že pri oceľovom modeli je asi najkrajší práve čierny ciferník. Samozrejme veľmi fajnová je aj verzia bicolor, tam je ale modrý ciferník úplne iný, ako sme zvyknutí na Nautilusoch 5711 alebo konkrétne aj 5980, keď ten modrý, tá modrá je taká úplne iná, je to skôr taká, ani neviem definovať tú farbu, každopádne sa líši. Pri modeli 5980 v oceli je tá modrá farba skôr taká oceľovo modrá. Pri bicolore je to celkom iná modrá farba, takže je to veľký rozdiel. Čo sa týka výšky, váhy a veľkosti, môžem povedať super. Samozrejme trošku srandujem, ale je to Patek, je to Nautilus, je to úplne fantázia na ruke. Ja si myslím, že tie detaily tých čísel úplne nie sú podstatné. Každý odpustí hodinkám určitú veľkosť, aj keď môžem povedať, že hodinky veľmi dobre sedia na ruke, je to úplne príjemná veľkosť. Na druhej strane na pomery Pateku sú to jedny z najväčších a najrobustnejších hodiniek, keď nerátame napríklad Skymoon Tourbillon alebo Grandmaster 6300, samozrejme to sú už úplne obrovské hodinky. Takisto náramok je trošku hrubší ako pri modeli 5711 alebo ostatných jemných Nautiloch, predsa len je to chronograf a kvôli aj dizajnu je trošku hrubší ten remienok. Jediná výhrada, ktorú mám voči tomuto remienku, ako som spomínal aj v minulých videách, je preklápacia spona. Je to fajn, je to dizajnovo veľmi pekné, je to Patek samozrejme. Je nutné ale vynaložiť značné úsilie, čo pri takomto ťažkom chronografe nie je úplne jednoduché, pretože pri odopínaní z môjho pohľadu dochádza k veľkým otrasom pri hodinkách a pri takomto kalibri. Ja to vždycky fixujem o koleno, tak ako som už aj spomínal v minulom videu, alebo teda o stehno, a takýmto spôsobom tie hodinky odopínam.
Keď už sme sa dostali ku kalibru, mimochodom, kaliber je tu prvý in-house kaliber chronograf od firmy Patek Philippe s označením H28520. Je to 12-hodinový chronograf s funkciou playback, rezerva náťahuje cca 55 hodín, strojček pulzuje frekvenciou 4 Hz a taká malá zaujímavosť, počet dielov chronografu alebo tohto strojčeku je 327. Tento kaliber obsahuje funkciu playback, to znamená okamžité resetovanie spusteného chronografu na nové meranie. Čo sa týka chronografu, ja si myslím, že je to najužitočnejšia komplikácia v hodinkách. Je to môj favorit, ja ju mám strašne rád, keď aj nejaký chronograf aktuálne používam, tak ho používam veľmi často. Napríklad v denných, bežných, nejakých situáciách, povedzme, buď niekde za 20 minút, stretneme sa za 30 minút, chod tam a tam za hodinu, tak nemusím si pamätať, kedy táto informácia ku mne došla, v akom čase. Stačí stlačiť tlačítko a hodinky sa postarajú o ostatné a vlastne to meranie sa zapíše do hodín samostatne, takže z môjho pohľadu je to veľmi užitočná funkcia. Veľmi cením aj 12-hodinový chronograf od Pateku, čo pri tejto firme není úplne časté. Ešte nádherný detail tohto chronografu spočíva v tom, že celý chronograf sa zapisuje do jedného subciferníku na pozícii 6. Pri iných modeloch, ako sme zvyknutí, je tých subciferníkov, sú tie subciferníky 3, aby bolo ľahko čitateľné a zapísateľné. V tomto prípade je len jeden. Je to veľmi estetické, neruší to celkový dojem tej pointy Nautilusu. Je tam krásne vidieť ten ciferník, to vrúbkovanie a z môjho pohľadu je to veľmi estetické. Na druhej strane chýba z tohto dôvodu klasická sekundová ručička, ktorá súvisí s ukazovateľom času. Milujem sekundové ručičky z toho dôvodu, že vidieť, že hodinky fungujú a že vlastne pulzujú a žijú. V tomto prípade mi to ale nevadí, ten estetický charakter je v tomto prípade veľmi krásny. Na začiatku som spomínal, že sa jedná asi o to najlepšie na trhu v rámci chronografov, alebo teda najlepší chronograf na trhu. Aby som mohol takéto niečo vysloviť, tak musí to spĺňať určité povedzme ingrediencie, aby takéto víťazstvo mohlo nastať. Poviem takto, najlepší chronograf na svete z môjho pohľadu je určite Lange a to je model Triple Split. Proste hodinky, ktoré dokážu merať dva samostatné časy až 12 hodinové rozdelené, je z môjho pohľadu tá najlepšia chronografová pointa na svete. To je pre mňa, keďže som milovník chronografov, úplne že najväčšia fantázia. Bohužiaľ, ale tieto hodinky obsahujú určité ale. Ale koža, ale manuálny náťah. Aby mohli hodinky byť to najlepšie na trhu, tak aby to bolo pohodlné, z môjho pohľadu je nutné, aby to bol celoťah, to znamená, že hodinky komplet v nejakom kove. Na druhej strane je veľmi užitočné, aby hodinky boli 12-hodinového chronografu. Ako som spomínal vo videu, není to úplne v pohode. Niektoré aj grand komplikácie sú 30-minútové chronografy. Z môjho pohľadu je to málo. Na bežné dennodenné merania to úplne nestačí, takže z tohto dôvodu by nemohli mať nejaké prvenstvo. Na druhej strane samozrejme automatický náťah je dôležitý. Dáte si športové hodinky na ruku a to hranie sa s tým ranným naťahovaním tu není úplne nutné. Takisto keď vyvíjate nejaké aktivity, hodinky zvesíte z ruky dole, alebo respektíve odopnete z ruky dole, krásne vyčistíte vodou, trošku pofúkate, dáte na ruku, hodinky vás reprezentujú ďalej. Z môjho pohľadu je to veľmi dôležitý detail na to, aby mohli hodinky obsahovať víťazstvo. V neposlednom rade by som povedal, že je veľmi dôležitý fakt aj celková emócia. To je ten myšlienkový pochod, ktorý nás v podstate ženie vopred, ktorý nám určuje, čo si kúpime, čo si nekúpime, a tí vrcholoví predátori hodinárskeho sveta, tá skutočne náročná klientela, tí nároční zberatelia určite berú do úvahy aj tento druh emócie a v tomto prípade nemusím vysvetľovať, čo znamená mať na ruke značku Patek Philippe. Poviem to asi len v nejakom príklade. Pred in-house strojčekmi Patek používal kalibre Le Mania. Tieto kalibre používalo viacero hodinárskych spoločností, napríklad aj Omega.
Položím jednoduchú otázku. Keby som dal na stôl hodinky s Lemániou, Patek a Omega, ktoré hodinky si vyberiete? Ja si myslím, že ja v tom mám jasno a toto je ten dôvod, alebo tá ingrediencia, o ktorej hovorím. Samozrejme, že Omega je veľmi zvučné meno v hodinárskom svete, ale tú finálnu ingredienciu do toho, aby to mohlo byť to najlepšie, takáto značka úplne nevie dodať. Takže toto je môj názor a môj pohľad vlastne na celú túto vec.